Každý z nás pozná AliExpress, čínsku stránku, ktorá predáva rôzne veci, ktoré by ste normálne kúpili za úplne drahú cenu, ale na nich stránkach to môžete kúpiť pomerne lacné. Pre toto video som sa rozhodol, že objednám 2 terabajtové USBčko za 5 eur z AliExpressu a vyskúšam ho. Buď to bude fail, severuje sa im počítač, alebo bude to win-win pre mňa. Takže tu máme naše USBčko, ktoré prišlo aj s touto kľúčenkou, ktorú som už na to rovno dal, redukciou. Tu som už aj tiež vyskúšal, pretože som chcel zistiť, či mne nie je vírus, takže to z AliExpressu. A pre porovnanie tu máme aj s klasickým 1 GB USBčkom. Kámo, tá veľkosť je extrémne rozličná. Dobre, nachádzam sa už na mojej pracovnej ploche, takže idem otvoriť ten. Dobre, už sa nachádzam na tento počítač a idem pichnúť USBčko do USB portu. Je čudne veľké, toho sa bojím. OK, píše 1,9 TB, že ako jo. Ale prvé než to skúsim niečo s tým zrobiť, vyskúšame si ho skontrolovať pomocou Microsoft Defender, pretože samozrejme chceme mať istotu. Ty kokos, tak to má podrž spustiť kontrolu. Takže som nakoniec zistil, že za 5 eur som kúpil z AliExpressu 2 terabajtové USBčko, ktoré actually má 2 terabajty. Dajte like pre viac videí takýchto.